Už po vystúpení. Bolo super. Teraz sa ideme prezliecť. Do civil. Ak sa to bude na civil, sa ideme prezliecť, ne? Čo to je toto? Môj kartín. Akože to nás ideš teraz kamerovať, a keď sa ideme prezliekať, tak to nie. Teraz ideme na after party. To čo za súkromie, akože toto? Prosím? Nie. Ty si trúva. Do úst! Ja by som vyskúšať to, Počkaj, čo mám ja ti dám jednu. To mne naznačí. A keď to bude dobre, Ale teraz už je dosť, hej? Už dosť. Už nič, už vonka. Ďakujeme. Čau. Takto. Počkajte. My už musíme za to, už nemôžeme.